tak toto už bola silná káva. Ten váš spôsob uspávania detí. Ty o čom hovoríš? O pive v detských fľašiach. Joj, to, to bolo absolútne neškodné. No, skôr by som povedala nezodpovedné. Ale to ani neboli detské fľaše. To nič neospravedlňuje. Mali sme na to sakramentský dobrý dôvod. Existuje sakramentský dobrý dôvod na to, aby si dával dieťaťu piť alkohol? V semifinále majstrovstiev sveta v hokeji je dosť dobrý dôvod. Do prdele. Vždy je to to isté. Hneď ako začnú dobre hrať, jeden z nich sa zobudí. Ktorý je to teraz? Tomáš. Musím ísť za ním. Ale nechaj tak, veď zaspí. A ty ich nepoznáš. Neprestane, kým tam nepôjdem. No a jo, predsa si nenecháš ujsť zápas, lebo jeden z nich trochu fňuká. A čo mám podľa teba robiť? Nemám na výber, dnes večer ich strážim ja. Nemáš na výber? Veď ty si ich otec, nie si ich opatrovateľka, veď to je rozdiel. A veď práve. No veď práve, ja sme u teba doma, nie? Áno, no. Ale... ale žiadne ale. Ty tu rozkazuješ. Keď sa rozhodneš, že budeš nerušene sedieť a pozerať zápas, tak budeš nerušene sedieť a pozerať zápas, nie? Ale... no ale, ale, no čo by sa také mohlo stať? No, čo? Niekto ho unesie, alebo tam chudáčik umrie od zimy, alebo, alebo bude mať v skrini strašidlo? Ak neprestane. No ak neprestane, no tak zíde dolu. Deti predsa majú nohy. Vedia chodiť. Daj si pivo. No, v podstate. No, na zdravie. On si nedá pokoja. Idem tam. Počuj ma, prečo ho neznesieš dolu? Pretože je uložený v posteli. Ale vedieť 10 hodín, tak to nebudeš musieť chodiť hore. No, áno, ale zajtra je škôlka a Luisa jedno s druhým. Už mi to je jasné. Ja sa bojí svoje ženy, že? Bojí sa, čo ti povie. Ja vôbec sa nebojím svojej ženy. Len si myslím, že deti o takomto čase by už dávno mali spať. Bojíš sa, Luizy? Ale vôbec nie. Ale vôbec nie, prosím ťa, je to tak, je to presne tak, ako to bolo s Mirkou. Mirkou? No Mirkou, alebo, alebo Miška, no neviem, taká tá ryšavka z Gimpla. Miška? A čo to má s tým spoločné? Ale vtedy si nikam nemohol. Dokonca nie hrať futbal. Vždy, keď sme ťa volali, že poď hrať futbal, tak ty si nešiel, lebo si sa bál, že ti bude robiť scény. Fakt, nespomínam si. Majo, je to trauma. To je podvedomie. Myslíš? No jasné, Majo, veď si dospelý muž a bojí sa, že ti tvoja žena vynadá, lebo si nechal chlapca pozerať futbal. Ja neviem. No, je to sakramenská trauma. Tommy, ak chceš hovoriť s otcom, tak poď dole. Raz to mal by už spať. Počúvaj to, Majo, nechaj to na mňa. Mám taký jeden trik. Neboj sa, bude spať. Go, go, go! Aj, nevadí. Čaute, chlapci. Luisa, ty už si tu? Áno, skončilo to skôr. Ty ešte nespíš? Pozerám zápas. Zápas? Veď je hlboká noc? Tak hore nespal, tak som si pomyslel, že... Čo to tam piješ? To nič nie je. No, už je neskoro, chod si, Laška, dobre? Môžem si najskôr dopiť pivo? Pivo? Ale to nie je pivo. Nie je to pivo? Veď si vravel, že je. Majo, ty dávaš malému dieťaťu piť pivo? Ale prosím te, pekne, to iba akože. No, má tam limonádu, to je starý trik, aby zaspal. Ja nechcem spať, ja chcem piť pivo. No, a tak ja už pôjdem, nie? Veď, aj tak je už neskoro. No, Luisa, dnes si taká krásna. Majo, na budúce pozeráme zápas u mňa. To je... To sa všetko stalo kvôli tej ryšavej myške.